Čaute ľudia, moje meno je Arctres a toto je moje prvé video z tohto Minecraftového serveru, ktorý sa volá Darkup. A som tu spoločne s Martenom. Čau Marten. Čauko. A Dobre. takže dneska... Nie, Dorky! No toto sa stáva iba vtedy, keď niekto proste padne dole z miesta, na ktoré sa toho dostával. 2 minúty, ale dobre. No 2 minúty, áno. Takže ukážem vám hrad, sme ho veľmi dlho stavali, aj ten materiál sme dlho získavali. Martin, poďme hore na ten hrad. Iba 6 dní sme to, chlapci, iba 6 dní to hrám a už mám toto. Aby poje dlhý čas, tak to ako mňa trošku ma zamrzlo. No a takže my tu teda sme postavili obrovskú väžu. Iba ja ľudia, áno, Ty? iba ja. Ty? On Iba ani ty? blok. Ja ani blok? To ako si dovoluješ? To ako si dovoluješ toto hovoriť? Čo už si politik, čo už si Fico, more. Čo si to dovoluješ? Povedať o mne takéto reči. No, takže tu máme taký hrad a... Tak idem vám ukázať teda, ako to je vnútri. Tu máme shulkerboxy, veľa. A tuto hore, v tej veži, tu máme skladisko. A hore už nič. A touto chodbou, keď sa dostanem nakoniec, tak... Neukazuj súradsky, lebo potom má drvne, lebo sem ľudia budú chodiť, aspoň niektorí. Dobre. Tu má izbu. To neukazuj, to je tajné, tam neberem, to je zakázané. A tu mám ja izbu. Takú karedu. Však lebo som si urobil sám a nemal som ani materiál. No, takže tu máme také niečo, čo sa volá pec. Takže nejaký tunel tu máme, ktorým sa dostaneme do takej miestnosti, ktorej možno, že budeme mať brewing standy, ale ešte nevieme. Absolútne, že nevieme, čo tu bude. Áno, nevieme, Matúšník. Ty Artrex, pardon, nikto nepovedal. Matúšník sa nevolá. Jakubko, dobre? Aký Jakubka. Však ani... Však ale ty sa voláš Jakub. On vie, ako sa volám. No, nechcem povedať nič, ale vie, ako sa volám. Vie presne aj moje priezvisko. Ja. Takže to je úplne jedno. Tak ale priezvisko máš presne aj v niku. No áno, ale nick neukazujem. Už ti ho bolo 3-krát vidieť. Potom ja to pošlom na TikTok. A ešte ľudia, nezabudnite mi dať follow na môj TikTok účet. Potom ho dám na konci. Nie, dám ho do popisku videa. Chcem povedať. A dám tam aj môj, aj mne dajte follow, prosím vás. Tomuto ani nedávajte, on je zlý. Ja som zlý. Áno, ty si velice zlý. Ešte horší ako Poláček. 25. Prečo tu hovoríš všetky niky, ja ťa zervem. Aj tak nemôžeš. Nechceš povedať aj mamininé meno, hneď povedz, však to ľudia hneď chcú. Aha, takže to je tvoje mami meno, dobre. Nie, tvojej. Nie. Mám to povedať? Eva? Nie, to si robím srandu, ne? Ja viem. Tu mám takú izbu. Tak mama sa volá mamina. Áno, mama sa volá mamina, presne tak. Budeme hlúpi ako SpongeBob a Patrick. Keď v jednej časti tam proste povedali obidva, že i môj táta sa menuje táta. Takže taký blbý. Kde si Jakub? Jakub, kde si? Aký Jakub? Ani... On vie moje meno, ale úplne nenormálny. Taký aj inokedy. Tak dobre, budem ti hovoriť Matúško. Ja som chcel, aby si mal tajné meno, ale tak dobre. Ani Matúško sa nevolám, určite nie. Volám sa Šimon. Šimon sa volám.
On nevie, ako sa volá. Keď toto video uvidím a bude to mať 5 lajkov a 10 dislajkov, tak to budem normálne gratulovať tým ľuďom, čo dali dislike, lebo ja viem, že to video je o ničom. No, a ja viem, ale je to moje druhé video. Ale, A to je, že si povedal na začiatku, že to je tvoje prvé. no, druhé video ako druhé video. Lebo prvé z tohto proste hradu, ale druhé ako druhé video herné. Dobre. Martin, inak vieš, že tam, že Áno. v čate sú resky? Je to jedno, ale ľudia tu nemajú padodu, takže to No. nie je jedno. A aj tak to vidia iba traja. No možno ja budem z tohto serveru vydávať aj shortky, takže ľudia budete sa sledovať. Aj s týmto tu pánom Ľudia Martinom. budete sa sledovať. Budete to sledovať. Ľudia budete sa sledovať. Prečo by sa mali oni sledovať? Majú nás sledovať, lebo sme najlepšia duo. Aha, na toto. On je zlý kamarát. On je velice zlý. No ale ty si neukázal, že toto, čo je za tú budovu. Ty si to nepovedal. To je radnica. Tuto musím ja zazvoniť, Áno, lebo ja toto je som moja kancelária, toto je moja kancelária, takže sem si hneď. Ďalej, Jozef. No, tak tu sa môžeme porozprávať, keď chceme. Tu nič nemáme, ani tu nič, ani tu. Tu máme pár vecí, to je nič, toto. Dúfam, že to niekto neuvidí, ani ty, Martin, na videu. Čúvam túto. Video si hneď pozrieme, ak vyjde. Vidíte, už mám prvého sledovateľa. Takže toto bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, A ešte nezabudnite nezabudnite dať potom dať mne like. follow a tomuto Áno. Ujovi Ľudovi nedávajte nič. Nedajte like a odber a jemu dajte iba like. On to chce iba like, on follow nechce. Ale iba na TikToku ten follow. Tak iba na Snažím sa hitnúť 3000. No, takže, Iba 3000 sa snažím hitnúť. takže, ako chcete podporiť, tak mu dajte teda follow, ja vám napíšem do popisku videa jeho kanál. Tak, zatiaľ